máš za sebou ukážkový tréning pre naše mladšie ročníky. Že aký si to užil a bolo to niečo, čo poznáš? No, aby som pravdu povedal, tak to bolo niečo nové, pretože keď som bol ja v mládežnických kategóriách, tak robili sme niečo podobné, ale vlastne to bolo niečo úplne iné. Lebo toto bolo fakt, že bolo tam viacej kľúčiek. My keď sme boli mladí, tak sme robili len jednu kľúčku a myslím si, že to je na dobrej ceste. Mal si nejaký technický problém, alebo dalo sa to zvládať? Ako máš ty rád loptu? Tak ja mám loptu veľmi rád a pre sa to dalo úplne v poriadku zvládať. Ako vnímaš toto obdobie a tieto individuálne tréningy? Tak je to určite ťažké. Ja osobne by som chcel už veľmi hrať zápasy, ale musíme to všetci zvládnuť a časom sa to všetko vyrieši a budeme pokračovať v našich životoch. Tak ti ďakujeme za tú pomoc našim mladým chalánom v akadémii a možno máš pre nich nejaký odkaz v tomto období? Tak aby tvrdo pracovali doma, že dá sa doma robiť veľa vecí. Napríklad aj tieto cvičenia sa robili pre nich, aby mohli doma robiť v obývačke alebo kde. Tak aby sa držali a aby sa nevzdávali.